Takže čaute ľudia, dneska si zahráme ďalšiu sériu, part 4 to je už. Hej, už je to part 4, až takto ďaleko sme sa dostali. 1v1 z Goldu do Diamondu a ja to nejdem obkecať, ale rovno si dáme hru. Ja som nechápal, ako môže byť tá dvojka tak strašne virálna. Ja vám fakt za to strašne ďakujem, ja neviem ako to mám ďalej povedať, ale ideme rovno na hru. Fakt vám strašne veľmi ďakujem a kľudne mi dajte odber, hej. Už som videl, že jeden odberateľ, ďalší, 28 máme. Ja vám za to veľmi ďakujem a rovno ideme na hru. Aha, no. Moja Wi-Fi alebo jeho Wi-Fi, neviem. Disconnect. A teraz koho disconnect? Aha. No a teraz čo? No dobre, dalo ma to úplne do lobby. Takže ja fakt ďakujem Rocket League a možno ak mi to reálne, že teraz nepôjde, tak ja neviem čo spravím, akože reálne si možno zahráme čo aj free play. Ja to idem ešte raz skúsiť teda. Prosím, nech mi to ide, prosím. Ale zatiaľ, ne si dávať tréning, aby som... Ja neviem, či jeho Wi-Fi bola zlá, alebo moja zlá. Ja mám vždy okolo 150 ping a progres, tak mi to sekalo, hej, ja to priznávam. No poď prosím, yes, konečne sme rozohrali, teraz. Takže... Cápek má loptu teraz. Asi tu troška podriftujem, hej. Tak to... Neviem prečo som netačal vo vzduchu, ale ja som čakal na to, kým tá lopta dopadne. Ja som tiež super hráč. Ej, bráško! Kľud, no dobre, chvála Bohu, že si to tam tačol. To si mi tým iba takže pomohol. A to tam idem skúsiť vystreliť. No, tak to nebola strela, ale dal som iba safe. Takže lepšie predsápka, ale pozor na cápka teraz. Lebo je dopredu, to mi bolo jasné, že to tam pôjde, tak som tam radšej zastal. Ale ideme. Dobre. Mám to tačol, no, ale tu som to tačol úplne zlé. Čože je pre mňa úplne zlé. Takto. No, teraz som to tačil ako úplný chudák. Nie, mne to prestalo driftovať, chápete? Ja som tam začal drift, ale ono to prestalo driftiť. Super. Ja to... To tam. Není. Jasné. More. Akože nebola to dobrá strela, hej. Fake. Yes! Je tam! 1-0! 1-0! Je tam! Gól! Je tam! A poďme! Hráme ďalej, poďme! Opa, pozor. No, nacapka teraz asi zoberiem stovkový boost aspoň. No, tak to som pokazil. Dobre. A ako som to saveol, však sa ma lopta a netačila, ja ho tu bumpnem. Sorry, bráško. A také veci sa dejú v Rocket League, chápiš? No, ale ja som práve dostal gól. Nice shot, obrovský. Nice shot. Moja chyba a dostal som gól. Ale nevadí, no, tu som to troška pokazil, tam som mal aspoň 2x, keď som sa tak rozhodol, že... Neviem, čo som spravil, to bola úplne základná chyba, ale... Ideme ďalej. A tu letím. Som to tačol. No, super, díky za bam, bráško. Ale na čo som to tam ja práve vystrelil? Akože ja som chcel vystreliť, ale ja som netrafil ani bránu. Takže... Jasné! More, také nervy mám, čo som netrafil práve. To je neuveriteľné až. Teda akože čo som netrafil, akú chybu som spravil. Ani neskúša, brátriku. Ja si idem dať na 2-1. A je to 2-1. Thanks.
A je to 2-1, je to gól, gól, ideme, dobre, je to trápne troška, ale ideme, vyhrávame 2-1 a poďme ďalej. Ideme vyhrať. Aha, tak to som ja troška mohol predpokladať, že zostanem v bráne. Tam keby to je, že netačnem, tak mňa asi picne. Dík. Vypadni. Ja som no tak to má. Alebo som proste, nevidíš. To, čo som netrafil práve. Teraz ide dopredu. Pozor na sapka. Tam mi to, že je seká, no super, a teraz som dostal gól. Jasné. No ja tam proste nedám takú tutovku. To musíme vyhrať. Chelsea better, ok. Niekto sa pýtal, Braško. Poďme, je to 2-2. Aha. No, ja som sa na Arial goal, vieš, že mi to ale nie. No dobre, ideme do overtimeu. Aha, dobre, mne to seklo. Tak nič, jasné gól. Jasné, bože, zase mi to seklo. Disconnect, ak ma to dá do lobby, ja to neviem, čo spravím. Jasné. Jasné, možno čítaj sa, lebo problém bude. Super. Tak ja tu idem hrať, more, sám s loptou. Dobre, stovkový bus si asi nezobriem. Jasné, nie! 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 Jasné! Ale ma to neposunulo ani... Kamo, mňa to reálne neposunulo ani o Division, dobre? Mňa to neposunulo ani o Division. Hahaha! More. Chápeš to, čo sa práve stalo? Ty kokos, teraz ma to zase určite vypojí túto hru nejakú, joj. Také nervy bude mať. Zase to je tento štadión, ak ma zase na konci vypojí, ja to vypínam celé. No akože tu... A povážne ma vypojí, lebo potom ja vypojím Rocket League série. Ja budú mať servery. Dobre, a ja toto nedám, takú tutovku. Keď máš nervy, zaspievaj si. Super. Však mne príde, že ja som úplne slabý v tejto hre. Poď vlastne si daj Brašku. Dobre, stovku. Dobre, tam som to ja úplne tačno nechcel. Ale to som teda prebojoval. A gól. Gól, gól, gól! 1-0! 1-0, gól! Je tam, poďme ďalej, poďme. To už som. Super kick-off, ďakujem. Tak, to sa nestalo! Čo som ja práve spravil? A tu mi vysvetli, tu mi to vysvetli. Nie to ide, táto hra. Nie to ide. Je to už 1-1. Takže problém troška. No tak to nie. Tak to nie. Nie. Nie, to zase ukazuje tú vec, ktorá vždy, keď mi to ukazuje, tak ma to vypojí. Ak ma to odpojí, ja to nehrám. Dobre, Cápek sa hýbe, on ma nechá hrať. Akože okej, ja som veľmi rád. No dobre, mne sa minul boost. Mne sa... To zase. Nie. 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 Nerob. Dobre. Takže... ideme si zahrať tréningy, hej? Tréningy, dobre? Lebo... Ale čo s tým je furt? Každú hru ma to vypojí. No škoda.
každú hru ma to vypojilo. Na chvíľu si zahrám tréningy. Aj som vám ukázal, aké movie viem. Vidíte, ja neviem ani ten air dribble. Ale... no tak akože keby mám dať normálny, tak to vám možno aj dám, hej. Nie iba ja tam chcem ten areál hlavne. Teraz. A tu? Neviem, ja hlavne skúšam z toho, že ja neviem moc ten oný air dribble, ale chcem, už som dal z toho aj triple tap, reálne. To video tiež môžeme stiahnuť a ukázať vám ho, ak chcete. Ja ho stiahnem a ukážem vám ho. To na začiatok videa. Nie, ja som chcel aspoň pinch z toho, jasné. To nič teda. Aha, tak nič, to už viem. Tak nič teda. Neviem, a toto vždy robím, iba keď hrám freeplay, že robím air dribble. No, air dribble, ako sa to povie, no však ani to neviem. Ja som ten pinch vlastne neviem, jak sa volá, no od stropu. Neviem, jak sa volá, môžete mi napísať do komentu, jak sa volá. No, tu som troška iba na pinch, tak nič. Ale môžete mi napísať, že či viete Pigo. Pigo som dal už jedenkrát, ale to som chcel dať pinch, ale to som netrafil loptu, tak som to spravil Pigo. A tak nič teda. Ja dám ešte taký ten jeden air dribble. No, super. Tak možno, že budeme hrať, čo ja viem, na inom účte, hej? Alebo ja fakt neviem, ako to spraviť, hej, ten z Goldu do Diamondu tú sériu, lebo ak mi toto bude robiť celý čas, že mi furt oné bude vypojovať ma z oného, z hry, tak ja to asi neviem. Ale ja niečo s tým spravím a budúcu sériu už to bude lepšie na part 5. A dneska hraje nač Real Madrid Celta Vigo, takže ak ste Real Madrid fanúšik, ak si teda, alebo proste tak, no dobre, to si nebudeme všímať, hej, čo som práve povedal, ale napíšte komentár, že komu fandíte. OK, to neviem, či bol pinch, alebo neviem, čo to bolo, to chcem vidieť. No to som, ak to bol pinch, tak to som dal, že troška, nebol to pinch, no, ale iba som to tačil. Ak vás zaujímajú moje nastavenia, tak aj tie vám ukážem, ale to bude že v ďalšom videu. A ideme. No aj bože moje, však ja to úplne neviem. To úplne neviem hrať. A poď. No, dobre. A vidíte, že to troška viem, troška, hej. Aj keď som iba celý čas letel za loptou. Tak som dal gól aspoň. A ja si dám ešte jeden air dribble na záver videa, ale som taký poriadny, keďže už záver. Jasné, tyčka, bomba. No vidíte, to tak som spravil ten Pigo. Iba, to som spravil iba ten odraz, ale vtedy som to reálne dal. Nie, to mal byť triple. A ideme. No, dobre. A ideme ešte posledný, aj keď sa nevydarí a... No dobre, takže toto by bolo na záver videa úplne všetko. Ja vám fakt ďakujem a majte sa. Čauky.